hádzanie ma priviedol môj otec, ktorý mal priateľa, ktorý trénoval hádzanú v Michalovciach, takže cez neho som sa vlastne dostal do prípravky k žiakom a vydržal som až doteraz. Vždycky som sa snažil ju robiť aj s radosťou a naplno a fakt veľmi ma baví a fakt môžem ako mala z ľudí, ktorí majú nejakú prácu alebo ktorí pracujú, môžem povedať, že moja práca mi je ako ničkom, čiže to je o to pre mňa viac, že proste môžem tu robiť tú prácu, ktorá ma baví. Jednoznačne najkrajší zážitok boli majstrovstvá sveta v Chorvátsku a proste to sa nedá opísať. Ja to berem aj z toho hľadiska, že som tu 14 rokov a proste sme sa dostali, dá sa povedať, z nevedomia, kde o nás nevedel nikto a boli sme v pivnici svetovej hádzanej a dostali sme sa až na 10. miesto a niekedy sme boli radi, že sme sa dostali z predkvalifikácie alebo sme sa dostali do druhej fázy kvalifikácie a teraz vlastne chvála Bohu, že to tak ľudia berú, že berú ako samozrejmosť postup na majstrovstvá Európy alebo na majstrovstvá sveta, ale ja to tak neberiem a preto o to viac ma tešila tá účasť a o to viac ma tešilo to účinkovanie naše tam, ktoré fakt bolo výborné a fakt je určite raz zažiť ako 100-krát počuť.